Mm-hmm. To je ďalšia výhoda. To ale nezaheslujeme takéto niečo. Myslíš? Mm-mm. Čo povieš, jahoda 2-3? No neviem, rozprávame sa totiž tak trochu dnes s Ondrejom Mackom aj o bezpečných heslách. Riešime týmto situáciu spred týždňa, kedy prišla na svet taká štatistika najhlúpejších hesiel, 1, 2, 3, 4, NBU, 1, 2, 3. A Ondrej nám vysvetlil, že nie je heslo ako heslo, že vraj aj také obrázkové je. Áno, áno. Dobré ráno, ahojte. Takže zadávanie tých hesiel, vždycky teda je tam nejaký problém, napríklad mám inakšiu klávesnicu, ako naozaj vidím anglická, slovenská, a zadávať nejaké znaky, takže pekné môže byť, keď si budeme zadávať také obrázkové heslo. Ja to tu mám na svojom smartfóne, takže treba som si vymyslel nejaký pohyb. On sa to takže, dá aj na fotografiu, že? A dá sa to aj na fotografiu, a to, čo prichádza aktuálne, je, že táto kamera, ktorá je v každom dneskajšom zariadení, už či je to tablet, notebook, alebo je to nejaké iné zariadenie, tak vidí tu, vidí mňa, to znamená, že ja som heslo. To znamená, buď je to otlačok prsta, že ja si takýmto spôsobom môžem zadávať otlačok prsta, a to môžem zadať viacero tých prstov, takže keď aj mám nejaký problém s tým, tak stačí mi tu sa dotknúť a rozpoznám, a bez toho, aby som ja zadával nejaké hesielka, alebo sa postavím pred ten svoj napríklad notebook, a dnes sú už také dobré kamery, že aj v takom zlom osvetlení, nevhodnom, ma dokáže rozpoznať. Svietnica oka a otlačok prsta, nezameniteľné heslo. To sú jedinečné veci, ktoré... A sa musíš očesať predtým, než sa postavíš pred počítač, vieš, to máte komplikované vydávne. Ale keď... Vlasy do očí? No. A otázka ale potom znie, či... lebo dobre, toto je heslo do počítača, ale keď mám milión portálov, lebo objednávam tam, idem do banky, a môžem si tie hesla niekde uložiť, lebo asi nie je dobre mať jedno heslo úplne všade univerzálne. Tak to je, že existujú také softvery, ktoré dokážu automaticky, ako by som povedal, kumulovať tie heslá, ktoré si zadávam, a mali by byť rozlišné na rozličných službách. Pamätať si to je tak mimo ľudských schopností, pretože a ešte to meniť každý mesiac, ako sa odporúča, je takmer nemožné, takže sú také programy, ktoré za mňa si pamätajú heslo. Ja si pamätám len jedno heslo, ktoré ale musí byť poriadne, aby som sa vedel prihlásiť. A môžeme hesla skúsiť, že ako vyrobiť také heslo, tak treba, keď vyjdem z toho, čo sa dialo dneska v Teleráne. Skúsime, áno, že naši v Soči určite vyhrajú. No, to je dosť dlhé heslo. Ale si to zapamätám, hej? To áno. Ale z toho, zo Soči, tak takto sa vyhrajú. A z tohoto si zoberiem prvé písmená, tak ako ich vidím. Áno. A trebárs to vyhrajú bude také, že vyhrajú. Tak z toho vzniká N, V, S, U, V. A potom je tu 6-hodinový pracovný čas, takže máme, že 6 hod. A mám z toho silné heslo, ktoré si veľmi jednoducho vytvorím a zapamätám, keď som dneska pozeral Telerán. No, ja si ho budem pamätať asi 2 minúty. Ale dobre, je to návod. Je to proste niečo, čo v mojom živote je dôležité, tak si zapamätám. Ja neviem, vytvorím z takej vety, vytvorím písmenka a dám tam do toho. Určite by tam malo byť minimálne jedna číslica. Dobrá pamäť. Áno. Inak 6 hodín, keď spomínaš, tak 6 hodín je naozaj téma, ktorú sme riešili. 6-hodinový pracovný čas, to vraj hrozí aj na Slovensku.